Sledujete Bibliu za rok, vitajte. Pokračujeme 4. knihou Mojžišovou, knihou Númery a budeme sa venovať jednému veľmi známemu príbehu o 12 vyzvedačoch, ktorí boli vyslaní prakticky už z hranice zasľúbenej krajiny, aby preskúmali Bohom zasľúbenú krajinu. Keď Boh prvýkrát poveril Mojžiša, povedal mu, že krajina je dobrá a veľká zem oplývajúca mliekom a medom, ale predsa len Mojžiš poslal vyzvedačov, aby sa uistil a zistil, či Boh pravdivo opísal túto krajinu. Cesta za objavom bola zhruba 400 km dlhá a trvala 40 dní. Akú správu priniesli? Napriek vernému Božiemu zasľúbeniu sú ľudia, ktorí bývajú v krajine, silní. Napriek vernému Božiemu prísľubu sú mestá opevnené a veľmi veľké. Napriek vernému Božiemu prísľubu sme tam videli potomkov Anáka, čiže obrov. Napriek Božiemu vernému zasľúbeniu v krajine je veľa ľudí a pre ľud Izraela tam už nie je miesto. Je ťažké si predstaviť správu, ktorá by bola nevernejšia Bohu, ako je táto. Táto správa uznávala vernosť Božieho zasľúbenia, pravdivosť jeho slova a predsa hovorila: napriek tomu všetkému nemôžeme dobiť krajinu. Neverili teda tomu, že Boh môže alebo splní svoj sľub, že dá Izrael túto krajinu, ako im bolo prisľúbené. Čítame 13.30. Káleb utišoval ľud, zhromaždený pri Mojžišovi, a povedal: poďme hore a zaujmime krajinu, určite zvíťazíme. Káleb prikázal ľudu, aby okamžite dôverovali Bohu, posluchli Boha a zabrali krajinu. Pochopil, že s Bohom to zvládnu. Vyžadoval si to veľkú odvahu postaviť sa proti vlne nevery a pochybností. Z ľudského hľadiska bola pravda, že sú silnejší ako my, ale povedať, že nie sme schopní postaviť sa proti ľuďom, bola lož. A povedať, že je to krajina, ktorá požiera svojich obyvateľov, bola tiež lož. Alebo aj výrok, že všetci ľudia, ktorých sme v tom meste videli, sú muži veľkého vzrastu alebo obrí a my sme boli ako kobylky. Všetko to boli klamstvá a hrozné preháňanie a nebola to pravda. Je príznačné, že dve skupiny ľudí mohli vidieť to isté. Rovnaké hrozno, tých istých Kanáncov, rovnakú zem a tie isté mestá. Jedna skupina, teda Káleb a Jozua, odišla silná vo viere a zvyšných 10 špiónov malo pocit istej záhuby. Tu jasne vidíme, že viera alebo nevera nie sú zakorenené v okolnostiach alebo v prostredí, ale viera je zakorenená v srdci, ktoré musí dôverovať Bohu. Pozorodným faktom je, že v ich správe nebola žiadna zmienka o Bohu. Kmene Izraela boli konfrontované s dvoma správami o zasľúbenej krajine. Dvaja z 12 vyzvedačov, teda Káleb a Jozua, hovorili: poďme hore a zaujmime krajinu, určite zvíťazíme, pričom posolstvo ostatných 10 vyzvedačov bolo: to, čo Boh sľúbil o krajine, je síce pravda. Domorodci v krajine sú však príliš mocní a nemôžeme ich prekonať, napriek tomu, čo nám Boh zasľúbil. Nevera 10 špiónov presne predstavovala neveriace srdce národa. Izrael v tú noc plakal, keď počuli, že nepriatelia v Kanáne sú silní. Prečo plakali? Pretože Boh to všetko neuľahčil. Často to od Boha očakávame a preto sa často pohoršujeme nad tým rôznym, čo sa nám deje, nad nejakou nepriazňou osudu. Ďalej smutili s odporom voči Bohu a zvaľovali vinu na neho. Tým popreli, že Pán je milujúci otec, ktorý sa stará o svoje deti. Smutili kvôli tomu, že sa podali pocitu nevery a strachu. Tento smutok dovolil, aby ich pocity premohli ich myslenie a činy, namiesto toho, aby boli riadne vierou v živého Boha. Smutili aj nad stratou. Často smutíme aj my nad niečím, čo zomrelo. Cítili, že sľub Kanánu zomrel a stal sa akýsi nemožným pre nich. Namiesto toho Boh chcel, aby zomreli svojej nevere a dôvere v seba samých. Ich reptanie bolo namírené najprv proti Mojžišovi a Áronovi, ale keďže to boli Pánovi vodcovia, skutočne reptali proti Bohu. Jozua a Káleb pochopili, že ide o vzburu proti Bohu a povedali im: len sa nebúrte proti Hospodinovi. Nasledujú ich známe výroky, že keby sme len zomreli na púšti, prečo nás Pán priviedol do tejto krajiny, aby sme padli mečom, a či by nebolo lepšie vrátiť sa nám do Egypta.
Výzva viery pred nimi sa zdala taká veľká a taká strašná, že by radšej zomreli, ako by pokračovali v tom, čo pre nich Pán naplánoval. Pre túto generáciu Izraelitov je tragické, že Boh im dal to, čo si želali, to, čo si želalo ich spúrne a neveriace srdce. Zomru na púšti a nikdy sa nedostanú do zasľúbenej krajiny. Priamo obvinili Boha z hriechu a z toho, že im robí zlé, a obviňovali ho z plánovania vraždy ich a ich manželiek a ich detí. Jeho vlastný ľud ho teda nazval zlým a vrahom. Vracajú k tomu, čo by sa dalo nazvať otrockou mentalitou. Tvrdili, že uprednostňujú svoje egyptské otroctvo pred cestou viery, ktorú zamýšľa Boh. Počas 2 rokov zažil ľud Izraela nespočetné množstvo dramatických zázrakov. Obrovské veci. Vrátanie každodenných zázrakov manny a Božej prítomnosti v ohnivých a oblakových stĺpoch. Keď však prišlo v kritickej situácii na lámanie chleba a mali dôverovať Božiemu sľubu, zlyhali. Povedali, že vyberme si vodcu a vráťme sa do Egypta. Toto bola čistá vzbúra. Povedali, že nechcú Boží plán, nechcú Božích vodcov a nechcú Božiu zem. Tu Izrael veril, že oni vedia lepšie ako Boh. Povedali si, že ich väčšina alebo ich väčšinový hlas má väčšiu múdrosť ako samotný Boh. Dali tým najavo, že sa im nepáčil Boží výber, preto chceli vodcu, ktorý by ich skutočne zastupoval. Celé toto zhromaždenie potom povedalo, aby ich ukameňovali Jozefu a Kaleba, lebo tak je to, že tí, ktorí sú zbúrení a neveriaci ľudia, nedokážu vydržať mužov viery, ktorí prichádzajú s nejakou víziou. Chceli ich zabiť za to, že ich vyzvali, aby sa vzdali svojej nevery a dôverovali Bohu. Boh dal jasnú odpoveď, keď sa zjavila jeho sláva a dal národu jasné posolstvo. Táto generácia musí zomrieť na púšti a nikdy neuvidí zasľúbenú zem. Špióni zastupujúci celý Izrael zlyhali v teste 40 dní. Teraz bude národ skúšaný na 40 rokov, až potom, čo generácia neverí a vzbúry zahynie, budú môcť vojsť do zasľúbenej krajiny. Smrť 10 vyzvedačov, čo doniesli zlú správu a spôsobili neveru a vzburu, nastala následkom Božieho súdu okamžite. Keď Izrael počul Božiu odpoveď na ich neveru a rozsudok nad 10 neveriacimi vyzvedačmi, vedeli, že urobili zle a dúfali, že sa im to podarí nejako očiniť. Vyjadrili ľútosť nad následkami svojho riešneho strachu a nevery, ale neurobili skutočné pokánie. Rozhodli sa teda, že vtedy sme neposlúchli a nešli do Kanánu, čo bola chyba, ale teraz teda poďme, nech sa deje, čo sa deje a odčiníme to zlé rozhodnutie, ktoré sme urobili a ukážeme Bohu, že vieme dať veci na poriadok. Takže vlastne, keď bol Boh s Izraelcami neverili, že môžu dobiť Kanán, ale keď Boh s nimi nebol, zrazu si mysleli, že to dokážu. Vieme, že z toho bola obrovská tragédia, neúspeli a mnohí pomreli. Netreba robiť veci tvrdohlavo a dokazovať si niečo hlava nehlava, ale treba byť citlivý na Svätého Ducha, ktorý nám vie presne ukázať, aký postup treba zachovať v akej situácii. Nech je Pán s vami. Ceníme si vašu podporu a vaše finančné dary, vďaka ktorým sa Božie slovo dostáva až k vám. Buďte požehnaní.